Stop! Úrazom u vás doma v interiéri. Toto video je určené pre rodičov, ktorí majú doma živé deti. V interiéri pre rodiny s deťmi by sa mal klásť dôraz na bezpečnosť, funkčnosť a pohodlie. Čo sa týka bezpečnosti, dbajte na hrany a tvary. Vyvarujte sa nevhodne umiestneným nábytkom s ostrými hranami. Je dobré vyberať zaoblenejšie kusy nábytku, napríklad podlahy. Dobre si premyslite výber podlahy. Neodporúčame vysoko lesklé a tvrdé materiály. Pozerajte na triedu mäkkosti a triedu protišmykovosti. Čo sa týka funkčnosti, dbajte na použite nábytok, ktorý má rôzne funkčné využitia. Dôležitá je aj jednoduchá údržba. Voľba materiálov a povrchov je veľmi dôležitá. Zvoľte ľahko, údržbové a odolné voči poškrabaniu a škvrnám. V neposlednom rade zónovanie priestoru. Nezabúdajte ani na priestor vyčlenený len pre deti, ako napríklad na hranie alebo pokojné učenie. Ak ste rodič a chcete viac takýchto videí, dajte nám follow.